Bol raz jeden starček a starenka a tí mali makového mužíčka. Keď sa ráno starenka zobudila, sedel starček pri stole a stružlíkal kolísku pre makové chlapiatko. Len aby mu v nej nebolo zima, strachovala sa starenka. Nič sa neboj, pozri, aký teplý váčik som mu urobil. V takom kožúšku mu nebude zima, ani keby spal na ľade. Veď to nie je váčik, ani kožúšok, hnevala sa starenka. To je palec z tvojej rukavice. Prečo si odrezal prst z palčiaka? Keď chlapčiatko vyrastie, palec zasa prišijem. A túto zimu šuchnem palec do dlane, nezamrzne mi. Pozri sa, váčik mu je akurát. Pre pána kráľa, veď si ho tam strčil dolu hlavou, zadusí sa. Zaspievam ti uspávanku a budeš spinkať. Makové drobčiatko, ty moje dieťatko. Búvaj, že mi búvaj, len sa nenadúvaj. Veď sa ťa bojí, hnevala sa starenka. Spievaš ako rabkáč. Tichúčko musíš spievať a nie spánok mu rušiť. Tak ja nebudem spievať. Zahrám mu na cencúľoch, povedal starček. Vzal si kožúšok, baranicu, drevenú lyžicu a vyšiel von. Ešte to nebolo naozaj. Najprv si to vyskúšam. Dobre počuť? Nemali by sme potvoriť oblok? Pravda, že počuť až veľmi. Čože? Že stačí, že až pri veľmi počuť. Volala zasa starenka šeptom, aby nezobudila makové chlapčiatko, ktoré medzi tým zaspalo. Pýtam sa ťa, či tú moju hru počuť, či by sme nemali potvoriť oblok. Musíš tak kričať, veď si zobudil makové dieťatko. A to je dobré, aspoň ho zasa uspím. Choď dovnútra a keď dohrám, povieš mi, či to bolo počuť. Keby nie, tak trochu pritlačím. To nebolo ono. Začnem ešte raz. Ani to nebolo ono, pomýlil som sa, veď som si nezahral od minulej zimy. Teraz to už bolo dobré, lenže nie celé. Zahrám to ešte raz celé bez chyby. To bola muzika však. Viem, že spí ako dudok.
Ale čo vidí? Makové dieťatko hľadí do povaly, pomrkáva, cmúľa si palček a pri stole spí starenka, ako by ju do vody hodil. Ako by aj nie, keď starček zahral uspávanku tak krásne a bez jedinej chybičky.